Čaute, tu je Ox a ideme do tielne. Teraz vám do všetci ideme. Čo oficiálna pol 9. Chcete byť v mojom vlogu? Dobre, tak si potom voláme. Pozdravte, nie? Ja to prevezmem. Dobre, Ja prevezmi to to. chcem previesť. Takže čaute, ja som Maťová BFF. A ja som jeho sestra. A ja som jeho žena. Áno. A idem do cehelne. Povedz mi do to. roboty a tak. Povedz mi to, idem za Myškou. Ruku, akože správny bloger. Myška, budeš v mojom vlogu? Poď! Myška. Nie, Tak idem za sme vami. mediálny typ. Čiže ja ťa vycenzurujem. Keď požnáte 12-ku, Veči, Myška, ona idú s tebou? a moja mamička. Idú Pozdrav. alebo nejdú? Pozdrav divákov. Idete? A pozdrav divákov. Ahoj. Tak sme